Podnikanie môže narážať na množstvo prekážok, niektoré sú ľahšie prekonateľné, niektoré ťažšie. Jedna z tých ťažšie prekonateľných prekážok je, pokiaľ príjmete do zamestnania neschopného zamestnanca, ktorý vám komplikuje celý biznis. Ako si s takouto situáciou poradiť, tak aj o tom bude dnešné video. Vítajte na videokanáli Martina Prodaja, vítajte na mieste, ktoré je venované osobnému a profesnému rastu, kde sa venujem témam od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie. Tak ako som avizoval na začiatku toho dnešného videa, dneska by som sa chcel baviť na tému neschopný zamestnanec, respektíve ako neschopný zamestnanec môže byť katastrofou pre váš podnik a prečo je veľmi dôležité si práve na tento kľúčový element alebo kľúčový článok vášho podnikania dať veľký pozor. Čo ma k tomu inšpirovalo? Začneme takým jednoduchým príbehom. Pomerne často počas leta, ale aj jari, chodievame s rodinou kúpať sa do Dunajskej Stredy, do akvatermálu. Za posledné roky to miesto naozaj prešlo veľmi výraznou rekonštrukciou k dobrému. To znamená, že nájdete tam takú tú občiansku vybavenosť, priestory sú celkom pekné, to kúpalisko sa rozrastá, stále tam pridávajú nové a nové atrakcie, vznikla tam tobogánová zóna, rekonštruujú bazény a tak ďalej. Takže samotný Thermal Park je naozaj skvelé miesto na dovolenku, a či už kratšiu alebo dlhšiu. Druhou časťou tohto areálu sú, povedzme, že stánky alebo prevádzky tretích strán, ktoré neprevádzkuje samotný aquapark, ale sú tam takí tí stánkári s hotdogmi, langošmi. Tie stánky samozrejme sú normálne kamenné prevádzky. A toto je niečo, čo samotný aquapark pravdepodobne nemá veľmi možnosť nejak ovplyvňovať, nejak veľmi zasahovať. To znamená, že ak na jednej strane máte skvelé služby, ktoré vám zabezpečuje aquapark, klobúk dole, na druhej strane máte inštitúcie, ktorým do toho ich podnikania nemôžete veľmi hovoriť a tak povediať si to manažujú sami. Neviem, do akej miery sú tam, je tam to prepojenie, či môžu zasahovať alebo nemôžu, ale čo sa vlastne stalo? Predstavte si, že je obedová prestávka, čas obeda, to je niekde medzi 11. a 13. U tých dovolenkárov, keďže vstávajú mnohí o 9. 10. tak ten čas obeda je trošku posunutý. Skrátka, dobre, znamená to, že medzi 11. a 14. pri tých stánkoch sa prirodzene nahromadí veľmi veľa ľudí. No a hladní ľudia sú veľmi častokrát netrpezliví, nervózni, dožadujú sa svojho jedla alebo pitia, takže to čakanie v tých radách, ktoré sa logicky v takýchto situáciách tvoria, je naozaj zdrojom veľké frustrácie a tak ako na pošte, vždy je to otázka toho, že komu prdnú nervy ako prvému a ozve sa, že niečo nefunguje a tak ďalej. A teraz čo sa stalo mne? Chcem si kúpiť na obed palacinky, keďže mám dve malé deti. Palacinky sú celkom obľúbené jedlo, ja ich mám tiež rád. Postavil som sa, alebo priblížil som sa k stánku, kde tieto palacinky predávajú. Stánok je okrúhly a je rozdelený do niekoľkých zón podľa toho, kde sa čo robí. Jedna zóna je kasírovanie, jedna zóna je príprava mesa, jedna zóna je príprava palaciniek. Pristúpim teda logicky k zóne s prípravou palaciniek a chvíľku tak pozorujem, či teda je vhodná doba na to, aby som si vypýtal, čo potrebujem. Pričom na štítku, na tom skle, na tom pultíku je napísané, že sa platí v zóne, kde sa má platiť. OK, logicky, tak samozrejme teraz nechcem platiť, chcem si len objednať. Takže čakám. Nikto si ma nevšíma. A po chvíľke pozorovania ostatných nešťastníkov, ktorí tam takisto na tom rozpálenom asfalte alebo rozpálených obkladačkách stoja a čakajú na palacinky, tak som si všimol, že napriek môjmu logickému uváženiu naozaj sa objednáva a aj platí nie pri zóne s palacinkami, ale pri zóne s platením. Takže som sa tam presunul, vystál som si tam zase nejakých tých pár minút a hovorím, dobre, takže chcem si objednať palacinky taká také. Čo je ešte dôležité, už keď som stál pri tej zóne, tak som si všímal, ako šikovne to danej slečne ide. A musím povedať pravdu, že som si veľmi musel kúsať do jazyka, musel som si ušetriť mnoho sarkasticko-ironických poznámok na adresu danej slečny, ktorá sa síce evidentne snažila,
ale naozaj sa mi zdalo, že tam bola prvý krát. Bolo to vidieť na tom, ako je nešikovná, ako jej veci padajú z ruky, pálila si prsty na tých platniach, lebo to boli také tie francúzske krepes, ktoré sa robia na tých veľkých platniach. Hovorím, dobre, asi je tu prvý krát. A už toto je niečo, čo vám hovorí o tom, že niekde v tom manažmente sa stala chyba, pretože na frekventovanom mieste, na exponovanom mieste, kde práve potrebujete v takomto okamžiku človeka, ktorý proste vie tú obslužnú činnosť, v tomto prípade prípravu tých palacidiek, robiť aj so zaviazanými rukami, potrebujete mať človeka, ktorý je absolútne zručný, schopný a šikovný a postaviť tam vo frekventovanom čase, alebo v tom najfrekventovanejšom čase človeka, ktorý nie je zaučený, k tomu sa ešte dostaneme inak, tak je veľký podnikateľský fail. Takže zaplatil som, presunul som sa naspäť k zóne s palacinkami a sledoval som to trápenie danej slečny s tými palacinkami. Ďalší bombónik prišiel v okamžiku, kedy už sa dostali na radu moje palacinky a bolo treba na ne dať šľahačku. Veľmi jednoduchý úkon, že? A tu sa práve ukázalo, že slečna pravdepodobne vôbec netuší, ako sa to robí. Nemala pri sebe šľahačku, otočila sa za sebou z chladničky, vybrala takéto veľké potravinárske balenie, takú tú pixlu. No, ale keďže zjavne tú pixlu s tou šľahačkou držala poprvýkrát, nevedela ju otvoriť. Ten vrchnák nevedela dať preč a tak ako v bile kupujete tie jednoduché malé balenia, tie šľahačky, tak dáte vrchnák veľmi jednoducho preč. Není tam žiadna rocket science, nejaký žiadny závid alebo nejaká poistka, dáte to preč, stlačíte ten ventil a šľahačka vám vyjde. No a toto sa slečne nepodarilo. Čo bude robiť ďalej? Otočila sa za seba a vybrala druhú pixlu s tým, že snáď tam na tej vrchnák už bude v poriadku a bude ho vedieť dať preč. No, nestalo sa tak. Dobre, a teraz si predstavte, že toto sleduje hladný, nervózny zákazník, ktorého brutálne pália nohy, pretože teda nikto to tam napríklad nepolieva, alebo som si nezobral šlapky, možno moja hlúposť, a pozorujem, ako sa slečna trápi s tou šľahačkou. OK, čo ďalej? Prišiel kolega z vedľa, ktorý práve vybavil nejakú objednávku, tak sa k nemu zohla, že či by teda náhodou by jej nevedel pomôcť. No nie, nevedel jej pomôcť. Sám má dosť roboty s tým, aby vybavil svoju vlastnú objednávku a nemá čas sa teraz vybavovať s kolegyňou, ktorá nevie, ako sa otvára pixla so šľahačkou. Takže až na štvrtý pokus sa nad ňou zľutovala jedna z tých slečien, ktoré kasírovali a ukázala jej v tom okamžiku, kedy servírovala tie palacinky, že ako sa ten vrchnák teda z tej šľahačky dáva dole. A konečne som sa dočkal toho, že na mojej palacinke sa ocitla šľahačka. Takže nakoniec som sa teda dočkal, ale bolo to veľmi, veľmi utrpné teda čakanie a bol som s tým veľmi nespokojný, no ale tak máte dve hladné deti, tak čo urobiť, tak vystojíte tú radu. Ale keď sa na to pozriete z toho podnikateľského hľadiska, teraz sa dostávame k tomu, že aké je ponaučenie z toho, že čo si z toho môžete zobrať. To prvé ponaučenie je to, čo som povedal, že pokiaľ máte nejaký biznis, ktorý je vo veľmi úzkom vzťahu so zákazníkom, a tento typ vzťahu so zákazníkom, kedy vy ako zákazník alebo zákazník stojí pred vami a niečo po vás chce, pozerá sa na vás, pozerá vám na ruky, už asi bližší nemôže byť, jedine možno snáď operatér a pacient alebo zubár a pacient, keď mu príde do kresla a dáva mu tie kliešte do úzdy, ešte bližší vzťah. Toto je ten typ vzťahu, kde jednoducho nemáte priestor na omily, respektíve máte, ale zákazníci vám ich veľmi radi otrieskajú o hlavu. Budú sa sťažovať, budú vypisovať na sociálne siete, budú si fotiť tú prevádzku, budú vám dávať negatívne tagy, hviezdičky a tak ďalej. Čiže toto, naozaj verte mi, toto nechcete. Takže ešte raz to zopakujem. Na frekventované miesto, kde dochádza, keď máte firmu a v tej firme dochádza k blízkemu kontaktu nejakého vášho zamestnanca so zákazníkov, tak chcete, aby ten proces prebehol úplne dokonale, alebo, nechcem povedať, že dokonale, lebo vždy sa dá zlepšovať, ale ideálne, optimálne, ideálne, áno? Čiže toto je ten zámer, ktorý za tým je, že samozrejme žijeme na trhu práce, kde tých zamestnancov je málo a tak ďalej, to je samostatná téma, o ktorej by sme sa veľmi dlho mohli rozprávať, ale aj keď príjmate brigádnikov, a tu sa dostávame k ďalšej fáze alebo k ďalšiemu ponaučeniu brigádnikov alebo zamestnancov, ktorí ešte nie sú veľmi zruční a zaučate ich, tak
predtým, než ich pustíte na to bojové pole, kde sa bude strieľať, budú padať bomby, na každej strane sú snajpery, striehnú tam sociálne médiá, tak potrebujete mať toho človeka naozaj vytrénovaného. A teraz, to vytrénovanie, to nie je o tom, že či si myslíte, že je vytrénovaný alebo zaučený, alebo on si myslí, pozor, alebo on si myslí, že je vytrénovaný alebo zaučený, ale o tom, či to vie, to znamená, že aká je realita. Takže ako by mal postupovať aj manažer, aj zamestnanec v takomto prípade, aby sa táto situácia nestala? Možno si poviete, akože no big deal, no Ježiš Mária, jedny palacinky, áno. Ale nezabudnite na to, že žijeme v dobe sociálnych médií. To je niečo, čo za normálnych okolností by nespokojný zákazník by bol len jeden nespokojný zákazník. V dnešnej dobe je nespokojný zákazník, jeden nespokojný zákazník krát 100 tisíc, áno, alebo krát 10 tisíc. A to je jedno, akého násobiteľa tam dáte. Skrátka, dobre, to nie je len jeden nespokojný zákazník. A poviete si, jeden nespokojný zákazník, no big deal, to náš biznis nepoloží. Veľká, veľká, veľká chyba, priatelia. Pokiaľ naozaj takto uvažujete, tak strašne riskujete. Pretože v dnešnej dobe žijeme v dobe na nešťastie. A to je taká smola pre nás, pre podnikateľov, že jeden jediný zákazník môže veľmi významne až likvidačne ohroziť vaše podnikanie. Práve kvôli tej páke, ktorú má cez sociálne médiá. Takže veľmi, veľmi starostlivo toto zvažovať. A teraz späť teda k tomu zamestnancovi a k tomu, čo mohol urobiť manažer. Takže nevychádzam z predpokladu, že si myslím, že môj zamestnanec ovláda danú činnosť alebo aktivitu, ale idem za ním a povedzme nasimulujem to. Teraz som tvoj zákazník, obslúž ma. A pozerám sa mu na ruky. Robí naozaj všetko to, čo má robiť, aký je tam postup, lebo každá, povedzme, príprava toho jedla alebo toho nápoja má nejaký postup. To není o tom, že si to ten človek vymýšľa, tam je nejaký checklist. Prečo vlastne McDonald's funguje všade na svete? Pretože idú podľa nejakého zoznamu, podľa nejakého checklistu a nikto si nedovolí ten checklist meniť. Hej? To znamená, že ten zamestnanec by mal ísť krok po kroku. A keď sa dostane k fáze, že vám robí palacinky s nutelou a so šlahačkou, a vidíte, a teraz mu poviete, a teraz tam daj šlahačku, a vidíte, že sa trápi s tou pixlou a nevie otvoriť, tak to je to miesto, ktoré vám len to reálne preskúšanie ukázalo. Samozrejme, že ten zamestnanec vám povie, jasne, viem to, pozeral som sa na to, ale skúšal to, urobil to sám a urobil to úspešne. To sú tie otázky, ktoré si vy ako manažer, ako vedúci nejakej prevádzky potrebujete overiť. A nie len, že sa uspokojíte s nejakým takým tým verbálnym tvrdením, slovným tvrdením, že áno, viem to, ale ukáž mi to. Ukáž mi, ako to robíš a ja ti poviem, či to robím dobre, alebo v tom procese je potrebné niečo zmeniť alebo urobiť to inak. Takže to je strana manažera, že aj keď vyberáte nejakého zamestnanca, neuspokojte sa s tým, že vám povie, že to vie. Nechajte si to predviesť, lebo tam sa láme tá realita. Ľudia vám nakecajú, čo len chcú, ale keď im to dáte a teraz mi to predveď, ukáž mi to, tak tam uvidíte, či naozaj to ten človek vie alebo nie. A teraz strana zamestnanca. My sme sa o tom s manželkou rozprávali, že koho je to vlastne chyba, že takáto situácia nastala. Ja som teda najprv sa prikláňal na stranu toho, že je to len chyba zamestnanca, ale potom som teda zhodli sme sa v tom, že vždy je to o dvoch ľuďoch, lebo ten zamestnanec samozrejme je tam prijímaný a manažer je zodpovedný za to, či na tej pozícii má niekoho, kto vie, alebo tam má niekoho, kto kecá a nevie to. Ale čo teda môže urobiť zamestnanec? Keď ste vy, alebo aj to sa môže stať nám, podnikateľom, že sa ocitneme v roli zamestnanca a ak už sme manažeri, majitelia nejakého podnikania, tak je dobre možno pomôcť tým zamestnancom a pozerať sa na svet aj cez ich oči. Takže čo by som mohol urobiť ja ako zamestnanec, aby sa mi táto situácia nevyskytla, aby som bol v pohode? Prešiel by som si naozaj všetky, povedzme, postupy výrobné, ktoré na tej sekcii alebo v tom výseku tej prevádzky môžem zažívať alebo môžem si ich všimnúť. A naozaj išiel by som, povedzme, od prípravy toho cesta, aké nárade používam, aké riady, aké hrnce, aké ingrediencie, v akom pomere, mieša sa to ručne, mieša sa to strojom, stojí to tam potom minútu, 2, 5, 10, potom
ako sa to vlastne leje na tie rozohriate platne a ako sa potom otvára tá pixla s tou šláčkou a tak ďalej. Zjavne tu na ten zamestnanec urobil chybu, pretože keby si položil otázku, že viem všetko preto na to, aby keď príde zákazník, aby som ho vedel vybaviť rýchlo a kvalitne, tak by si veľmi úprimne ten zamestnanec musel odpovedať, že nie, neviem, lebo neviem otvoriť pixlu so šláčkou. Čiže, čo to pre mňa znamená, poďme sa teraz, keď je ráno, 8-9, len sa rozbiehame, není taký nával, ľudia majú viacej času, aj moji kolegovia, opýtam sa, Jožko, Ferko, prosím ťa, viete mi to ukázať, že ako sa to robí, kolegyňa Anička, poď mi to predviesť, ako sa to vlastne robí. A mám čas sa na to pripraviť. V tomto prípade s najväčšou pravdepodobnosťou nič také nenastalo, pretože keby nastalo, tak ako náhle to už vidím, že je tam nejaký špecifický záhyb alebo nejaká poistka, ktorú som si napríklad nevšimol, lebo tú pixlu s tou šláčkou vidím poprvýkrát v živote, tak by sa mi jednoducho nestalo to, že predo mnou mám možno podráždeného, nahnevaného, hladného zákazníka, ktorý teda si tú svoju nespokojnosť nenechá pre seba a nebude sa s ňou chváliť niekde na sociálnych médiách, alebo teda je to niekto, kto si naozaj fasa zgustne na mne a bude o tom rozprávať kade tade. Takže, či už ste manažér, alebo ste zamestnanec, pamätajte na to, že na frekventované, na exponované miesta, kde dochádza ku kontaktu zákazníka so zamestnancom alebo prevádzkovateľom, potrebujete mať tip-top ľudí. Naozaj, to je niečo, čo vám vytvára obraz tej firmy alebo tej značky v očiach tých zákazníkov a ten obraz môže byť buď dobrý alebo zlý. Takže priatelia, ja verím, že takéto zamyslenie sa nad rizikami neschopných zamestnancov vám pomôže možno z vašej strany, z vášho pohľadu prehodnotiť alebo pozrieť sa opäť na vaše firemné procesy, na to, ako to máte poriešené, tak, aby ste sa naozaj nedostali do situácie, kedy nespokojný zákazník vás roznosí na kopytách na sociálnych médiách. Tak čo, páčilo sa vám video? Ja verím, že áno, pokiaľ to tak bolo. Nezabudnite sa prihlásiť, dajte lajka, takisto nezabudnite kúknúť moju webovú stránku martinprodaj.sk. V tomto okamžiku je to všetko a vidíme sa opäť pri ďalšom videu. Majte sa krásne.